The climate dragon with colors, he'll never lag on with Klimo. Nothing goes wrong, it breathes and reflectors all along. Ahoj, som Klimo, tvoj dračí kamarát pre lepšiu klímu v miestnosti. V budúcnosti ti budem pomáhať. Moja farba sa volá Thermo Plus. Farba so špeciálnou silou, reflexná membránová technológia, v lete citeľne svieža. V zime príjemne teplá a komfortná. A vlhkosť vzduchu zostáva v rovnováhe na 55%. Thermo Plus je na vodnej báze, má krémovú konzistenciu a vysokú kryciu schopnosť. Existuje veľa krásnych farieb pre váš domov. Výsledok: menej rekonštrukcií, nižšie náklady, jednoducho viac pohodlia a relaxácie. Thermo Plus vydrží drakovi po celý jeho život. Ahoj, z Climate Coating.